Ahojte, moje meno je Druje, vás vítam na mojom kanáli, kde sa venujem starostlivosti o pleť, líčenia, móde, občas robíme nejaké účesy, všetko dá sa povedať, že o kráse. Ak je to niečo, čo vás zaujíma, tak sa veľmi poteším vášmu odberu. A poďme na to, o čom je toto video. Ak ste za posledné roky nespali niekde v jaskyni, slovo retinol ste iste aspoň nejakým kútikom oka či ucha niekde zazreli, začuli. A je pravda, že v poslednej dobe sa skincare nehovorí pomaly o ničom inom. Možno vďaka tomu sa o skincare začínajú zaujímať aj tí, ktorí doposiaľ pohrdali akýmkoľvek krémikom na tvár. Avšak otázka znie, čo je to ten retinol a prečo by ste ho mali chcieť mať vo svojej rutine. No, po správnosti by sme mali hovoriť o retinoide, pretože retinoidy totiž predstavujú celú skupinu derivátov vitamínu A. Ľudovo sa však zaužíval názov skôr retinol. Retinol je aj látka, ktorú nájdete najčastejšie zastúpenú v takých bežných, lacných drogerkových produktoch. Preto je to asi tak ľudovo zaužívané, že retinol, lebo častokrát vydávate práve že na krabičkách rôznych krémikov a sér toto slovo. No a retinoid je jediná kozmetická látka, ktorá skutočne môže niesť pomenovanie anti-aging, pretože je dokázané, že skutočne funguje na bunkovej úrovni. Samotný vitamín A bol objavený niekedy v 30. rokoch a tretinoid niekedy v 60. rokoch minulého storočia. Tretinoín bol vynajdený ako liečivo na akné a čo je zaujímavé, že počas jeho štúdií a výskumov sa vlastne zistilo, aké úžasné vedľajšie účinky má. Tá testovacia skupina, ktorá brala tretinoín, vykazovala jemnejšiu a hladšiu pokožku, zjemnenie vrások a to zbudilo u vedcov obrovský záujem a preto sa začali vlastne o túto látku zaujímať a začali ju vo veľkom skúmať. Tretinoín sa teda testoval, študoval ďalej, až ho americká asociácia FDA, ktorá povoluje predaj liekov, kozmetiky, potravín na americkom trhu, zaradila do evidencie s tým, že táto jediná látka môže naozaj niesť teda názov anti-age. Približne po 25. veku nášho života nám klesá produkcia kolagénu. Na vitamín A po aplikácii na pokožku pozbuduje bunky k tomu, aby sa rýchlejšie obnovovali, čím stimuluje produkciu kolagénu. Pri pravidelnom používaní zlepšuje štruktúru a vzhľad pokožky. Čiže aké sú všeobecné tie účinky retinolu? Ja teda ľudovo budem tiež hovoriť retinoly, keď viem, že sa má jednať o retinoidy. Takže retinol zvyšuje produkciu kolagénu, zlepšuje štruktúru pleti, je dobrý na hyperpigmentácie, ako už bolo povedané, je dobrý na akné, má protizapalové účinky, čistí pory, reguluje tvorbu mazu, lieči rôzne zapalové ochorenia pokožky, ako je psoriáza napríklad, zlepšuje textúru pleti a zjemňuje vrásky. Keďže retinoidy regulujú bunkový cyklus, pôsobia preventívne aj pred kožnými nádormi. Keď si to tak zoberiete, ten retinoid je naozaj skvelý a úžasný na čokoľvek, čo vás napadne pri problémoch s pleťou. Čiže tu sa naskýta otázka, pre koho je vhodný a odpovede pre všetkých. Niekde sa nejak zaužíval taký mýtus, že retinoidy sú vhodné iba pre pleť po 30-ke, asi to súvisí akože s tými vráskami a že teda zjemňuje vzhľad vrások. Tým, že som vám vysvetlila, ako vlastne táto látka vznikla, vieme, že produkty obsahujúce nejakú formu retinoidu sa predpisujú aj ako liečivo proti akné pubertiakom. Takže skutočne túto vek absolútne nehrá žiadnu rolu, čo sa týka toho, že kto by mohol retinoid používať. Čiže pri tom výbere daného produktu zohľadňujte to, na čo chcete tento produkt používať, že či chcete ním riešiť akné, alebo či ním chcete riešiť tie ostatné veci, či ho chcete ako anti-age, to, či ste s retinoidom mali nejakú skúsenosť, alebo nie. Pretože niektoré produkty sú naformulované špeciálne na to, aby podporovali tú liečbu akné a iné sú naformulované zase s rôznymi inými aktívnymi látkami, ktoré môžu podporovať teda ten taký proces pomalého starnutia pokožky. Tiež teda sa mnohí ľudia pýtajú, že či môžu používať retinoidy, aj keď majú teda kožné problémy, citlivú pleť. Ako som už spomenula, retinoidy riešia rôzne kožné problémy, čiže aj keď máte seboreu, psoriázu, atopický ekzém, rozaceu, vitiligo a ďalšie kožné choroby, áno, aj pre vás je retinoid veľmi dobrý. Teraz si tak hovoríte, že to všetko znie úplne úžasne a že kde je nejaký háčik. Háčik, dá sa povedať, je vo vedľajších účinkoch. Pretože tak ako všetky dobré a účinné veci, tak aj tu platí, že čím je ten
retinoid účinnejší a silnejší a lepší, tak tým negatívnejšie tie vedľajšie účinky so sebou nesie. To znamená iritácia pokožky, veľmi silná dehydratácia, šúpanie tej kože, pokožka môže byť svrbivá. Tento jav, ktorý nastáva, sa nazýva retinoidná dermatitída. Preto sa asi mnoho ľudí aj tejto látky bojí, avšak povedala by som, že toto sa naozaj týka tej najsilnejšej formy, čo je tretinoín, čo si zas nemyslím, že väčšina populácie bude používať. V ďalšom videu vysvetlím prečo. Tie bežne dostupné drogerkové produkty s retinolmi, s retinoidmi, väčšinou tam by nemalo hroziť toto riziko, ale človek nikdy nevie, pretože pokožku máme rôznu, reaguje na rôzne podnety, na rôzne látky inak, takže vždy sa odporúča pre istotu s tými, s touto látkou začať naozaj postupne, dajme tomu raz do týždňa. To môžete tak robiť aj 3 týždne, keď máte pocit, že vaša pokožka je v pohode, všetko znáša, tak ten produkt môžete zaradiť 2-3 krát do týždňa, až sa môžete dostať, dajme tomu, na každý večer. Čo sa týka toho tretinoinu a tých negatívnych účinkov, tak ja som veľakrát počula, že ženy si ho dali a na druhý deň pozerali, že moje pleť v pohode, že proste znesiem to, dali si ho znovu, tretí deň si ho dali znovu a na štvrtý deň mysleli, že im odpadne tvár. Pretože táto dermatitída spôsobená tou silnou látkou nastáva spravidla nejaké 3 dni po aplikácii. Čiže tu si treba dávať naozaj pozor, že na druhý deň sa absolútne nemusí takože nejako prejaviť. Radšej počkajte naozaj tie 3 dni, možno 4 dni, či tam nezačne nejaké to svrbenie, zčervenanie, šúpanie sa tej pokožky. A keď nie, tak ste pravdepodobne v pohode. A hlavne, pokiaľ naozaj už chcete riešiť retinoin, tak ho neberte na ľahkú váhu, pretože to je skutočne liečivo. Nastáva otázka, že s čím retinol kombinovať a odpoveď vás možno zarazí, ale s hocičím. Ak ste niekde čítali, že retinol nekombinujte s hentým a s tamtým a neviem s čím, tak je to vzhľadom na reakciu vašej pokožky na tie dané látky, pretože najmä tomu exfoliačné kyseliny môžu byť príliš silné a spojením s retinolom v jednej rutine alebo keď sa používajú hneď za sebou, ale pokiaľ máte hrošiu kožu, že zniesie všetko, tak akože prečo nie? Nejde tam absolútne o to, že by sa dané látky nejako rušili účinkom, to je blbosť, skôr sa jedná o tú reakciu vašej pleti na dané látky. Ak teda máte veľmi citlivú pleť, tak skutočne netreba to kombinovať halabala, radšej si dajte v jeden večer iba produkt s retinolom a potom krém, nekombinujte tam už nič viac. Predsa len, keď máte takýto produkt doma, tak experimentujte, môžete vyskúšať, že ho dať s takým sérom, treba s niacinamidom, treba s nejakou aha kyselinou a budete sledovať, čo vaša pleť robí, aby ste videli, že s čím sa znesie. No a ešte tak poslednú vec, čo by som v tomto videu chcela povedať, je, že aby ten účinok tých retinolov bol na tej koži viditeľný, tak najprv tam musí teda prebehnúť nejaká zmena na tej bunkovej úrovni. A to sa neudeje takto. Ten proces nejako trvá. Celkovo ako obnova našej pokožky má nejaký cyklus, je to približne 28 dní a s pribúdajúcim vekom sa tento čas oddialuje, alebo respektíve spomaluje, čiže môže to byť už, ja neviem, 30 dní, 35, 40 a podobne, tak sa hovorí, že účinok nejakých retinoidov je viditeľný až o niekoľko týždňov, pre niekoho to môže byť až o niekoľko mesiacov a v závislosti od toho, ako je ten produkt naformulovaný, to znamená, keď má v sebe nejaké peptidy, C-čko, antioxidanty, ja neviem čo, tak sa vám môže zdať by ten účinok rýchlejší, pretože na tej pleti možno tie iné látky spôsobia to, čo na ne chcete riešiť, ale nemusí to byť samotný retinol. Rozhodne, keď začnete nejaký takýto produkt používať, nevyhadzujte ho po 2 týždňoch do koša, spotrebujte celé balenie a až na základe toho si vyhodnote váš pocit z toho produktu, či máte dojem, že to niečo robilo, nerobilo a podobne. Ďalšia vec je to, že retinol je beh na dlhú trať. Pokiaľ ho chcete teda brať z hľadiska toho anti-agingu, je to najmä preventívna látka. To znamená, vy ako začnete brať, neviem, v 25-ke s tým, že si chcete oddialovať ako keby tú tvorbu vrások. To znamená, že vám sa tie vrásky budú tvoriť, pretože proces starnutia nezastavíme, vieme ho iba spomaliť. Že možno sa vám neotvoria za 2 roky, ale že sa to natiahne ako keby na 4 roky, že sa vám začnú nejaké jemnejšie línie tvoriť, za ďalšie 4 sa možno tie vrásky trošičku prehlbia a trebárs, keď nejaké vaše rovesníčky kašľú na starostlivosť o pleť, tak dajme tomu, oni budú mať tie vrásky už nejaké viditeľné v 29. veku, okolo 30. a vy stále budete vyzerať oproti ním dobre. Toto si treba uvedomiť, pretože mnoho ľudí očakáva veľmi instantné a rýchle účinky a potom sú sklamaní a je to obrovská škoda, že ľudia nie sú takí trpezliví, že neveria tomu produktu, že naozaj toto beriem preventívne a
skôr sa mi to vyplatí z dlhodobého a nie krátkodobého hľadiska. Povedala by som, že ja som asi toho dobrým príkladom. Ja som začala produkty s retinolmi, s retinoidmi používať od 28, teraz mám 32, už budem mať za chvíľku, čiže sú to 4 roky. Povedala by som, že tá moja pokožka je, čo sa týka tých nejakých vrások a týchto vecí, v dobrej kondícii. Mne sa kedysi veľmi prehlbovali tieto mimické vrásky, ja už som si začala niečo na čele vidieť. Tieto okolo oči by som ani nepovedala, ja skoro mám problém to, že mi tuto tá koža už je taká povolenejšia, ale nie z toho, že vyslovene vrásky, čiže toto už skôr chce lifting a nejaké iné veci. Vidím to sama na sebe, že toto sa mi napríklad oveľa zlepšilo. Kedysi som mala tieto vrásky oveľa výraznejšie, takže vidím to, že tie vrásky nezmizli, ale že fakt sa zjemnili a že je to niečo lepšie. Plus teda pripisujem tomu aj to, že toto nie je, že by som sa chcela nejako chváliť, ale tak je to vec, ktorú naozaj často počúvam od ľudí, že sa čudujú, že mám už po 30-ke, tak asi aj to tam zohráva úlohu, možno, neviem. Ja by som vás chcela iba na tom mojom príklade povzbudiť, aby ste to nezdávali s touto látkou, ak ste náhodou nejaký retinoid začali používať a mali ste dojem, že vám to aj neviem, za 3 týždne nič nerobí. Len pokračujte, buďte trpezliví. A toto nie je posledné video, kde sa budem retinoidom venovať. Budú ďalšie videá, kde vám chcem vysvetliť, ako sa rozdeľujú tieto deriváty vitamínu A, s ktorými pracujeme teda v kozmetike. Mnoho ľudí zaujíma napríklad porovnanie retinoid versus bakučiol alebo šípkový olej. Veľmi kontroverzná a častá otázka je retinol v tehotenstve a počas dojčenia, takže aj o tom bude video. A samozrejme, že v tých ďalších videách budete mať aj tipy na nejaké konkrétne produkty, moje odporúčania a taktiež nejaké príklady rutín, ako tento produkt zaradiť a používať a rôzne iné typy na používanie, lebo tiež sú tam isté špecifika, ktoré by ľudia mali vedieť, pokiaľ chcú zaradiť tento produkt do svojej starostlivosti o pleť. Ja sa týmto s vami lúčim. Teším sa za každý komentár, ktorý mi zanecháte pod videom a vidíme sa niekedy na budúce. Majte sa krásne!